ste farmárčiť? Chcel. To znamená, že chceli by ste farmárčiť, podľa vás by vám pomohlo 50 000 eur na to, aby ste mohli naštartovať vlastné farmárčenie? Tak tých 50 000 by určite na rozbehnutie nejaké malej farmy stačilo. Čo sa dá za 50 000 eur kúpiť, keď chcem farmárčiť? A možno podotázočka, že koľkých ľudí za 50 000 eur plus, k tomu si viete predstaviť, že by ste zamestnali. Čo to je teda tá malá farma podľa vás? Tak na začiatok by som nepotreboval zamestnanca. Všetko by ste zvládli sám. No, stačil by som sa začiatku. Čiže čo by ste potrebovali? Dobre, dá sa to. Zamestnancov nie, sám. Čo ešte by ste k tomu potrebovali? Určite nejaké stroje, svoje vlastné hektáre, pôdy a tiež niečo, nejaké živino, ako by povedať, tiež nejakú tú živočíšnu výrobu. O hektárov si myslíte, alebo by ste chceli obhospodarovať ako farmár, ktorý nemá zamestnancov? Zo začiatku aj tých 200-300 hektárov. Dá sa, čo by ste na nich pestovali, aby ste to všetko sám stíhali? Obilniny a možno aj nejaké tie strukoviny. Prečo je dobré strukoviny a obilniny nejakým spôsobom spomínať spolu? Určite sa z nich dá vyrobiť viac produktov na predaj a viac ich potrebujeme ako tie ostatné napríklad. Prečo strukoviny a obilniny sú dobrou kombináciou, z akého pohľadu? Tie plodiny môžeme potom striedať a mali by sme napríklad, mal by som repku a rok po nej by som mohol dať obily a mal by som lepšiu úrodu ako predtým. A z vášho pohľadu, myslíte si, že Slováci konzumujú v dostatočnej miere strukoviny alebo sme na chvoste? Podľa mňa je to postačujúce. Postačujúce. Pochádzate z obce spod Malých Karpát. Má tá obec, respektíve tamojší poľnohospodári, problémy s so zverou? Tak určite áno. Čo sa s tým dá robiť? Tak tým okažím tým opatrením by bolo postrieľať, ako polovníci by mali divinu. Je podľa vás na Slovensku viac raticovej zvery, ako by sme si želali, alebo menej? Tak poľnohospodári by si želali menej, ale... A v skutočnosti je to ako? Je ich tých zverí málo. Raticovej je veľa. Prečo je na Slovensku málo zajacov, bažantov? Súvisí to aj s činnosťou poľnohospodárov? Aj áno, aj poľovníci strieľajú prevažne na tieto zvery, takže preto sa znižujú počty, aj pytľaci. Ešte nám možno povedzte vaše záľuby. Tak čítanie odbornej literatúry, moderné mechanizácie. To spoľnohospodárskou tematikou určite. Takže moderná mechanizácia, aj naše pole, agromagazín, slovenský chov, teraz čo som si objednal, takže to prevažne. Dúfam, že aj portál Agrobiznis. Samozrejme, že sledujeme aj vývoj cien na vašom portáli. To je ono. Zaujímavé. My sme sa minule rozprávali o oravských gazdoch. Chcete byť jedným z nich? Určite. V ktorom ste ročníku? Prvom. Takže keby bola o 4 roky taká výzva pre mladých farmárov? Tak idem do toho jednoznačne. No jasné. Keby ste boli na Orave, čo by ste tam chceli ako farmár, ako gazdovať? Určite chov hovädzieho dobytka a ovce. To by nesmelo chýbať. Ešte sme tu dnes nehovorili o ekologickom poľnohospodárstve. Vedeli by ste si predstaviť, že by ste sa niekedy uberali aj takýmto smerom? Samozrejme. Takedy určite. Živočíšna alebo rastlina výroba? Živočíšna. Veľké lány kukurice či repky alebo špecializovaná rastlina výroba? Kukurice. Vlastne kukuricu krmnú by som dával. Ovocinárstvo alebo zeleninárstvo? Tak, skôr zeleninárstvo. Venujete sa pitve, tak ako vaši to predrečníci niektorí? Možno asi nebudem originálny, ale poviem áno, lebo je to veľmi zaujímavý spôsob a využitia tých praktických vedomostí, že dozviete sa, že ako to v tom zvieracom tele funguje a dáva to veľa aj do tej praxe. Že ako, keď viete, ako tie orgány fungujú, viete, ako mu pomôcť potom pri tých chorobách. Posledná bitva vám dala, že môžete v praxi využiť. Posledná bitva bola bitva psa, ktorý bol otravený a bolo to vidieť na tej pečenie, na tých obličkách a bola to vlastne trvalá otrava s krvnou dávkou a to je napríklad jedna z tých vecí, že keď máte znásobenú krvnú dávku, podpíše sa to na tom trávení, na tých vnútorných orgánoch. Čo by mali napríklad ľudia na dedinách dávať napríklad psom, aby sa im napríklad viac lesklá srst?
vajcia, napríklad sa dávajú, ako veľa ľudí dáva také, že cestoviny, vajcia a tvarov, taký jeden z receptov domácich, ako si ušetriť peniaze, keď máte doma tie suroviny, že nemusíte kúpať drahé granule z mesky. Také hobby, chovám doma ovce, králiky a nejaké tie športy, turistika, cyklistika. Životných snov mám asi viac ako na agrobenzín, ale áno, je to určite jeden z tých smerov, ktoré by som sa uberal. Na čom stojí a padá slovenská agroturistika? No, povedal by som na asi slabej infraštruktúre, toho, že tu nie sú dobre vybudované spolupráce a teda asi týmto. A čo sa napríklad na Orave, aj keď teda nie sú vybudované všade tie cesty, prístup, tie diaľnice, napríklad na tej Orave alebo na východe, čím by mohli zaujať? Ono sú napríklad poninky, aj u nás v okolí, ak poznáte, sú to parky, čo sú. To sú teda miesto, dajme tomu, že v horách, kde sa ľudia chodia teda kúpať do kadí s vodou. A toto je možno, že ten spôsob, alebo teda ten štýl, kde by sa to mohlo uberať, keďže to je aj vhodné, keď to není tak prístupné. Lebo tí ľudia, ktorí chcú takto vyžiť, tak vlastne musia si tú cestu prekonať sami. Čiže to není len tak jednoduché, že ho vyskočím z auta, ale že sa tam musím nejako dostať. A čo okrem toho, že kaďa, cesty, čo je také podľa mňa absolútne rozhodujúce? No padá to a stojí to vlastne asi na ľuďoch samotných a na vlastne ich vôli to robiť a nerobiť. To je to, a usmievať sa aj vtedy, keď na to nemám náladu. Turistika, či už vidická alebo vysokohorská, takisto do divadla rád chodím. Na akom najvyššom kopci alebo štíte ste boli v živote? Myslím, že najvyššie boli asi Rysy v Tatrách. Veterina ma zaujala celkovo, lebo zvieratá mám. A keď v budúcnosti, tak skôr čo, hygiena alebo veterina? Radšej veterina. A prečo? Prečo nie tá hygiena? Povedal by som tak, že vlastne celkové veterinárne zdravotníctvo, čo sa týka zvierat, je proste o pomáhaní tým zvieratám, tak? A chcel by som im proste pomáhať. Zvieratá a polícia. Je tam nejaká možnosť prepojenia? Tak určite, napríklad polícia má chov psov. A ešte aký druh? Dobre, psi je super, a ešte jeden druh? Aj kone. Áno, a kone sa kde využívajú? Je to jazdná polícia a používajú sa hlavne pri napríklad nejakých veľkých futbalových zhromaždeniach alebo zápasoch. Používajú sa vlastne na odbúranie toho davu. Tak jazdím na koni už 8 rokov, cez leto bicykel, atletika. Kam všade vyvážame veľkonočné jahnetá? Do Talianska väčšinou, ale nášmu družstvu nezobral Talian. Nie. Jahňatka, takže mám tak si problémy dovolil. Teraz. Zrušil s nimi zmluvu, takže má problém teraz aj predať, ale... A čo ich umiestnil potom na slovenskom trhu? No, ešte to predáva po malinký, kade taď po kamarátoch, ale predáva. Čo myslíte, za koľko sa dá predať také veľkonočné jahňa, ktoré váži zhruba, povedzme, 10 kg? Podľa toho, že či to dávate na kila, alebo to predávate, že 50 eur kúzom. Áno, ale také by som ho predal ako také. Ja za 50. Aha, no dobre, tak to by bol dobrý obchod. Čo by pomohlo nášmu ovčiarstvu, keby Slováci začali čo? No, oni by kupovali tie jahňa. A kedy ich začnú kupovať? Keď im budú chutiť. Kedy im budú chutiť? Keď budú lacné. Úplne super, ale oni aj lacné sú a ešte čo treba? Aby boli lacné a ešte čo? Aby sme presvedčili tých ľudí, že... Že sú zdravé. Že ich treba jesť. Povedzte nám, aké benefity nám dávajú ovce? Pre mlieko určite, pre sír a pohľadu na vlúky. Poľné hospodárstvo. Čo chýba podnikaniu a rozvoju vidieka z vášho pohľadu? Kvalitná zem, ktorú sme si sami pokazili. Uh-huh. A prečo sme si ju pokazili? Lebo orieme a robíme všetko pre rýchly zisk. Že podľa mňa je to príliš veľa betónu a... Čo by ste chceli robiť po skončení školy? Tak chcel by som rozvíjať môj pozemok vlastný. Chcel by som to založiť na permakultúre, ktorú som tam ešte spomínal. A je to vlastne taký systém, že všetky rastlinky, stromy spojiť dokopy, prestať používať chemikálie a
veci, ktoré tam vlastne nepatria, zamerať sa na to, aby to fungovalo ako odjak živa. Ako ešte, keď bol raj na zemi, keď žili Adam a Eva. Myslíte si, že úplné ustúpenie od konvenčného pestovania plodín by dokázalo 9 miliard ľudí uživiť? Áno. Prečo si to myslíte? Lebo každý, keby si začal pestovať sám pre seba a pre svoju rodinu, tak verím tomu, že by sa to dalo, ale to by tu nemohli byť veľké podniky, firmy, ktoré všetko chcú pre seba. Majú dnešní stredoškoláci študujúci na odborných školách poľnohospodárskeho alebo veterinárneho zamerania nejaké profesné vzory? Tak, no tak môžu byť, určite. Áno, a vy máte nejaký vzor? Ja by som chcel, ako venujem sa rozvíjaniu svojej osobnosti, do čoho patrí rozvíjanie tela aj mysle. A pracujem na tom sám, tak nemám ja ten vzor, ale čítam takú dobrú knihu, Jaroslav Svoboda sa volá, človek Čech, on pracuje v tej permakultúre a on ako, od neho som sa ako dozvedela. Samozrejme, ďakujem mojej pani učiteľke, tam sedí, ona ma tam do toho tak viac menej dostala. Čo vás tak najviac počas tých troch rokov nahnevalo? Praxe, tak väčšinou sme spokojní, lebo robíme, profesori nám to vysvetľujú, ukazujú nám to, jak to máme robiť. Stane sa, že nemáme dostatok tej praxe, že proste na malo miesta vieme dostať. Čiže by ste privítali viacej, a čo konkrétne? Keď aj chodíme na praxe, napríklad aj tie individuálne, tak nie stále nám dajú takú robotu, ako by sme sa teda predstavovali, že prídeme na družstvo a stalo sa aj také, nebudem hovoriť nejaké družstvo, že nás napríklad vyzvať stane, keď je tá, čo veterinár robí. No a štandardne, čo tretiak robí na praxi na družstve? Alebo čo by chcel robiť? Väčšinou upratujeme. Bereme to ako v rámci, lebo aj to treba, aj, takže istú asistenciu pri operácii, pri miešaní krmív a pri zootechniku. Záľu by skôr, ja by som bral sportovateľstvo ako byť v laboratóriu, zavretiť, že skôr v teréne niekde. Čo by ste si z vášho fachu, keď ho skončíte, vedeli predstaviť, že by ste mohli vykonávať priamo v Opoji pri Trnave? Ak skončím strednú len, tak by som mohol byť nejaký asistent, alebo si otvoriť nejaké chovateľské alebo výživárske potreby pre hospodárske zvieratá, ale ak skončím ako veterinár, tak bola by tá šanca, že by som sa uplatnil ako veterinárny lekár. A chceli by ste priamo aj niekde u poľnohospodárov na nejakom podniku robiť? Tak každá skúsenosť je dobrá skúsenosť. Možno pár rokov tam a už potom na nejaké klinike, či už alebo vlastnej ambulancii. Ale ani v teréne by nebolo zle. Čiže terén je oveľa viacej možno naučiť? Áno. Lebo ste v priamom kontakte či už s veľkými zvieratami, ste ich prirodzení či už v priestoroch, na pastvinách. A takto by ste boli len zavretí v jednej ambulancii. Ktorý druh hydiny znesie 10 vajec za rok? Všetky. Ako by ste riešili, keď napríklad hydina má nedostatok vápnika? Tak ja konkrétne dávam krmné vápno, ktoré sa zamieša do šrotu krmného, alebo sa potom môže dávať rôzny kryt, ktorý slúži na podporu a tvrdosť kosti, alebo ešte sa môže dávať aj rovné, normálne drtené kosti. A rozdrobené škrupinky vajec, to je... Aj tie, a tie sú veľmi dobré a lacné dokonca. Mm-hmm. Ale ten vápnik, tam je to také, že tu môžete zamiešať rovno tej krmnej zmesi, čiže to je ideálne.